Neviem ako vy, ale mňa vie mega naštvať, ak točím nejaký fakt dobrý záber a zrazu si táto baterka povie, že bude mať 0%. Tak presne na takéto situácie mám riešenie. Tým riešením nemôže byť nič iné ako Wemantová baterka. Moju kameru teda napája nejaká takáto baterka a ak by som nejakým spôsobom chcel predĺžiť jej životnosť, tak ju môžem napájať aj takouto veľkou baterkou. Takže poďme na predstavenie Wemantových bateriek od Smallrigu. Máte na výber dve verzie, 50 a 99. Ako náhle by som ich dal takto z boku, tak si myslím, že každý normálny človek pochopí, že najväčší rozdiel je v ich výkone. Jednoduché vysvetlenie, že prečo sa to vlastne volá Wemantová batéria, je to práve kvôli tomuto loku v tvare písmena V. Nič viac extra za tým nehľadajte. Keďže toto je 50, tak tu máte 50 Wh a 99 Wh. Toto číslo je na schvál 99 a nie 100 a vyššie, pretože ako náhle by ste mali 100 alebo viac tých Wh, už by ste nemohli toto zobrať len tak do lietadla. To sú nejaké všeobecné pravidlá, ktoré letecké spoločnosti vám dávajú. Samozrejme Smallrig neprišiel s nejakou novou batériou, ktorá by doteraz neexistovala, iba v podstate spravil nejakú zmenšenú, technicky pokročilejšiu a pre mňa to nazvem, že až takmer dokonalú Wemantovú baterku. Čo sa týka samotnej konštrukcie, je to v podstate tvrdený plast, kde zo zadnej strany ten V-čkový lok je celokovový. Zo spodnej strany máte piny na nabíjanie, z bočnej strany máte power button, ktorý ako náhle keď si stlačím, tak vpredu na displeji mi ukáže zostávajúcu kapacitu tejto baterky. Klasické Wemantové baterky s takouto kapacitou sú v drvivej väčšine prípadov o mnoho väčšie. Pri bežných Wemantových baterkách vy nejakým spôsobom musíte túto baterku cez ten V-čkový lok zacvaknúť do nejakého medzikusu a v podstate drvivú väčšinu výstupov používate skrz ten medzikus. A v tomto spravil za mňa Smallrig veľmi veľký pokrok, pretože ja nepotrebujem ten medzikus, ale vo vrchnej časti ja všetky tie výstupy, ktoré môžem potrebovať, mám. Mám tu teda USB Ačko, USB Cčko, 2 DC-čkové výstupy 8 a 12 V a z bočnej strany mám ešte output na D-tap. Kto by si chcel porovnať nejakú silu tých výstupov, tak teraz si môžete túto obrazovku pozastaviť, pekne si to preštudovať a potom pokračovať ďalej vo videu. Vďaka tomu, že tu USB Cčko, ktoré je output, ale zároveň aj input, tak vo finále ja si nepotrebujem kúpať nabíjačku na tieto Wemantové baterky, ale v podstate z akéhokoľvek adaptéru, ktorý má výstup na toto USB-C, ja si viem túto moju baterku nabiť. Keď to porovnám k telefónu, tak áno, je to samozrejme, že je o dosť hrubšie, ale tá veľkosť je, že v podstate viete dať do vačku a nejakým spôsobom viete s tým fungovať ako s takou veľmi dobrou a trošku drahšou powerbankou. Ak hovorím trošku drahšou, tak pri tejto 50-ke sa hýbeme na úrovni 215 € a pri tejto 99 na úrovni 275 €. Avšak, ak by ste chceli mať tieto baterky za možno trošku lepšiu cenu, tak ak pôjdete na stránku Focus Nordic, vložíte si ich do košíka a zadáte kód MATEO15, získate 15% zľavu na tieto baterky. A pri tejto sume je tých 15% podľa mňa naozaj dosť. Takže to máte odo mňa ako darček. Šťastné a veselé. Ale aby som teraz prešiel na nejakú praktickosť tejto baterky. Ja si môžem veľmi jednoducho do tohto USB-C zapojiť môj USB-C-čkový kábel a následne to zapojiť do telefónu. Stačí, keď sa iba zapojíte ten kábel, v tom momente tá baterka zistí, že máme tu niečo, čo by sme mohli nabíjať a na displeji sa vám automaticky ukáže, že ktorý výstup to je a aká voltáž do neho ide. Samozrejme bol by nezmysel, aby som vám túto baterku prezentoval ako nejakú dobrú, kvalitnú a rýchlu powerbanku na telefón, pretože o tom tieto baterky nie sú. Je na čase si túto baterku uviesť do praxe. Ukážeme si to na tejto A7S III. Ja tu mám takýto veľmi jednoduchý držiak na moju Wemantovú baterku. Zo spodnej strany môjho foťaku ja si v podstate namontujem takúto rýchlu upínaciu doštičku. Ako náhle ju tam mám, veľmi jednoducho ja si to do seba takto zacvaknem a môžem dotiahnuť. Zo spodnej strany mi samozrejme ostali závity, ako náhle ja by som chcel celú túto kameru dať ešte dajme tomu na nejaký statív. A čo je výborná vec tohto plateu, že ja si v podstate toto iba uvoľním, takto si vyklopím môj displej a baterku si dám naspäť na pôvodné miesto. Keď si všimnete, tak ten displej ešte vytrča skrz tú baterku, takže tá baterka tam naozaj veľmi pekne zapasovala. Toto je držak, ktorý nájdete aj dole v popise, je veľmi univerzálny, pretože ja si viem ten spodok uvoľniť a viem sa s touto baterkou hýbať. Takže ak by si mal nejaké väčšie telo, samozrejme nie je problém, tú baterku si viete posúvať už podľa hrúbky vášho foťaku. To, čo v podstate teraz ja chcem, nejakým spôsobom napojiť moju Wemantovú baterku na môj foťak. Veľa ľudí používa dummy batérií a je to v podstate náhrada tejto vašej baterky. Z tej baterky ide kábel, ktorý by som ja vedel zapojiť do tej Wemantovej baterky. Môj osobný pohľad na to je, že prečo nejakým spôsobom si brať tú kapacitu tej baterky, ktorá tam je, pretože vždy sa ti môže stať, že sa ti ten konektor nejakým spôsobom uvoľní a v podstate sa tvoja kamera prestane napájať. A ako náhle si niečo točil, tak sa ti to neuloží a o tento záber prídeš. A keďže táto baterka je
inteligentná a vie mi napájať jedna k jednej toto moje telo. Tak keby sa čokoľvek stalo, ja tu mám tú moju baterku, ktorá je pre mňa nejakým spôsobom ešte backup. Čiže ja nebudem potrebovať nič iné, iba USB-C. Doporučujem kúpiť si takéto s 90 stupňovým uhlom. Zapel som to, baterka automaticky zistila, že je niečo, čo môžem napájať, v tom momente sa zapla a už tu vidím, že moju kameru cez to USB-C mi cez 9V napája. Tu vidíš, že naozaj to moju kameru napája. Poďme pridať ďalšiu vec, ktorú môžem napájať cez túto baterku. Do vrchnej časti pridám náhľadový monitor. Teraz budem používať D-typový kábel, ktorý na jednej strane pichnem do môjho monitoru a druhú stranu dám do mojej baterky. Teraz môžete vidieť, že už máme druhé zaradenie, ktoré môžeme naraz napájať z jednej baterky. Ak by som si predstavil, že tu by som mal dať ešte ďalšiu baterku, opäť by bola tá moja narigovaná kamera nejakým spôsobom ťažšia. Ak by som si predstavil, že nejakým spôsobom chcem tento môj signál z kamery posielať aj niekde ďalej, potrebujem k tomu bezdrôtový prenos. Ja ten bezdrôtový prenos pripevním, dajme tomu sem. Viem napájať aj cez USB-C. Druhá koncovka je USB-A, ktorý opäť pichnem do mojej viamantovej baterky. A teraz, keď ja zapnem môj bezdrôtový prenos, tak môžete vidieť, že môj bezdrôtový prenos opäť je napájaný práve skrz túto baterku. Na baterke vidím, že cez USB-Ačko mi ide 5V. Ako isto viete, aj do bezdrôtového prenosu by išla ďalšia táto MP-čková baterka. Potreboval by som tam dať minimálne tieto dve ďalšie baterky na napájanie monitoru, napájanie bezdrotu, takže vo finále som ušetril váhu, ušetril som peniaze, ušetril som nejaký ďalší nabíjací dok, aby som mohol tieto baterky nabíjať a to všetko vďaka úžasnej mini V-mantovej baterke od SmallRigu. Je extrémne praktická, extrémne kompaktná a vo finále, ak by som si chcel kúpiť ďalšiu túto slnečkovú baterku, tak iba samotná táto baterka stojí skoro 100 €. Čiže ak by som si kúpil dve, tak už som na sume tejto menšej V-mantovej baterky. Samozrejme nikoho do toho kodu nenutím, nemusíte teraz zbytočne míňať peniaze iba kvôli tomu, že tam máte 15% zľavu. Avšak ak by niekto rozmýšľal nad všetkými týmito značkami, ktoré tu vidíte, tak na tom Focus Nordicu naozaj do konca roka tento kód vám vie dosť peňazí ušetriť. Ja som nejaký takýto zľavý kód chcel pre vás vybaviť už dávno, vo finále ja z toho nič nemám, iba som nejakým spôsobom chcel ľuďom, ktorí ma sledujú, ušetriť nejaké peňažky. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj SmallRigu a Focus Nordicu, vďaka ktorým som vám tieto baterky mohol v tomto videu odprezentovať. No a kľudne mi napíš do komentáru, čo ďalej by si chcel do mňa vidieť a my sa vidíme opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.